Marek Kardoš, reprezentačný tréner po prvom zápase s Francúzskom. Marek, s olympijskými víťazmi sme dosť dlho v jednotlivých setoch držali krok. Napokon je z toho prehra 3-0. Ako by si ty zhodnotil zápas? Tak ten najväčší rozdiel je práve v tých detailoch. V prvom sete bolo hneď na začiatku jasné, že v zóne 4, keď patrí vpredu, tak si budú pomáhať a vôbec sme sa nepresadili. Mali sme hrať na opačnú stranu a tam sme boli úspešní a bohužiaľ nás taktickým servisom pritlačili k tomu, aby sme tam sem tam zahrali a tam sme fakt volili štýl útoku, ktorý proti takémuto družstvu jednoducho neplatí, ale nebolo to zlé vzhľadom na to, že sme dostali iba jedno ESO, ustali sme príjem, hrali sme reálne dobre v obrane, čo je fajn. Výsledok bohužiaľ je taký, že je to 3-0, no je to, mrzí to, mohli sme zobrať aspoň jeden set, aby sme nejakým spôsobom tu rozohrali a hrali s takým súperom vyrovnanú partiu, ale hovorím, dá sa to iba vtedy, keď budete veľmi disciplinovaní a nemôžete poľaviť ani na jednu loptu, lebo vám odskočia na dve, na tri lopty, po ďalší servis už ide rána a tam nie je čo zbierať. Jednoducho sú zohratejšie ako my. Mrzí ma, že sme dostali štvorbodovú šnúru pri podaní blokára pri plachte, kde skôr som si myslel, že bez žení v obrane môžeme voliť útok smerom na neho a tam sme jednoducho volili iný druh útoku a jednoducho sme sa nepresadili práve v tých pasážach. No. Je to zase na druhej strane treba uznať, že je to top super, ktorý bude hrať o medaily na majstrovstve Európy, takže prehra mrzí, ale ideme ďalej. Ale bol to zrejme výkon, na ktorom sa dá stavať do ďalšieho priebehu. Súhlasíš? Áno, čísla idú hore, takže v tomto je fajn. Neboli sme pritlačení až tak na prihrávke. Ešte stále nevieme disciplinovane dodržiavať blok tak, aby obchádzali ten blok tí smečeri a potom máme väčšiu šancu sa proste dostať k obrane v poli. To jednoducho sa snažíme celý čas viac menej blokovať alebo brať na sieti, namiesto toho, aby tá spolupráca bola vlastne medzi obranou v poli a obranou na sieti. To nám ešte chýba, ale zajtra ten súper je iný, nehrá tak rýchlo. Hrá síce vysoko, ale nehrá tak rýchlo a ak ustaneme ten servis domácich, tak máme šancu sa pobiť o dobrý výsledok. Ako hovoríš, už zajtra skoro popoludní nás čaká ďalší zápas, takže čo bude teraz najdôležitejšie? Regenerácia, rýchla taktická príprava na dôležitý zápas, lebo tým, že Estonci prehrali na úvod, tak ten zápas je ako keby ešte dôležitejší pre nás. U nás je dôležitý každý jeden zápas, ktorý hráme, to si povedzme úprimne. Tí niektorí hráči, ktorí dostávajú šancu, jednoducho musia hrávať každý jeden zápas a takéto zápasy s takýmito supermi ešte nehrali vôbec, nie je to ešte na majstrovstve Európy, takže tá váha tých zápasov je veľká. Na druhej strane treba ukázať charakter pri takýchto zápasoch a nebáť sa, pretože aj to sú ľudia a treba ísť proste úplne do plných. Ďakujem. Ďakujem.